športe tu máme pre vás prekvapenie. Máme princa Jakuba, dokonca živého. Dobré ráno. Určite si ho pamätáte z rozprávky a keď je reč o rozprávke, tak tú jednu rozprávku ťa poprosíme uviesť našim deťom. Ano, milé děti a přátelé, rád bych vás nyní pozval k sledování pohádky o Tomovi a Jerrym. Tomáš Klus osobne, kokso. Vás vyspovedali, čo máte nové, ako bolo na dovolenke. Či tam sa rodil ten nový album? Ne, tam se nerodil. Tam nie, ani tam sa nebude neskôr, hej? No. A je to hezký, že mají na Slovensku o mě pořad. No, v té Tele ráno. Áno. No to jsem já. Áno. Po každém ránu jsem Tele. Áno. A ty si pripravený koncertovať dokonca na Slovensku, čiže povieme si Itali dnes ráno, a to znamená, budeme ťa počuť. Čím žiješ v týchto dňoch? Vzduchem. Hodně dýchám. Přijímám kyslík. Vzdych, úsmev a voda. A láska. A láska, láska. samozrejme. Tím žiju. Je to tak? Já se obávám, že tomu tak skutečně je. Vidíte, čaká nás naozaj vtipný rozhovor a to ste ešte nečítali ten životopis. Ak ste si ho nečítali na oficiálnej stránke Tomáša Klusa, tak si ho prečítajte. Stojí za to a o chvíľu viac v Teleráne. Pozrieme sa ale aj na ďalšiu zaujímavú dievčinu, ktorá reprezentuje už v tejto chvíli inú krajinu v krasokorčulovaní a prešla si zaujímavými a hlavne strastiplnými cestami života. Aj o tom, ako dopadol jej príbeh krátko po 8. Pekné ráno. Dobré ráno.